Jesus nehuliak že sa bojí, že má zda. Keď sa deti blízko neho vozia z vrška na saniach. Február. Zima ešte neprestáva a jar sladko podrinkal. To je smiechu, to je krik, hurá, to je zhon. Prichystaj si aj tú masku a poď rýchlo von. Marec. U zvieratok nastal zhon, zajko chce byť maliarom. Dajte mi všetky vajíčka, vymalujem im líčka. Apríl. Žabky sa rozklákali, slnko vodu zavolali, no v apríli je to tak, všetko je to naopak. Maj. Maj každé srdce žiari, každý má úsmev v tvári a preto sme maj a hora. Júl, už zazvonili zvončeky bim-bam-bom, že už zrejú jahody za kopcom. Keď sa to dozvedeli mravce zvedavé, rozbehli sa rýchlo po tráve. Nazbírali jahody do vôle, že si spravia hostinu v komore. Júl, hurá, už sú prázdniny, dozreli červené maliny. Prišli teplé jedničky, poďme do vodičky. August. Slnečný to som kýva, poď živko do zimu. A v záhrade pod oknami chladný vetrík to umie. September. Čuduje sa brana. Kde tak beží z rána? Otvára sa brána. Škola na mňa máva. Skončili sa lesterničky. Treba ich späť do školičky. Október. Šarkan lieta sem a tam, čudujem sa zvieratkám. Kde sa všetci ponáhľate? Poďte sadne so mňou hrať. Púka vetrík neposedný, budeme sa naháňať. November. Rýchlo letie lastovičky za more, lebo začne lietať biele páprvie. To už zima oznamuje príchod zvor, bez bundičky by tu každý zamrzol. December. A už sú tu Vianoce, stromček sa vyzbeli doče. Vesvičkami žabce kýva, pod vetvami darček skrýva. Rozžiera sa držské očka, spomínala sa rozprávočka. Mesiac!